Teda takto vyzerá nefalšovaná hokejová radosť. A že má trenčiansky dres? No konečne, veď už niekoľko rokov pokúšali hráči Dukly šťastie a po druhom i treťom mieste v lige veľmi túžili chlipnúť si šampanského z vysokého pohára, z akého pijú len víťazi. Na ceste k nemu mnoho utržili, ale i rozdali a najmä kvalitnou, technickou, ľúbivou hrou bodovali a víťazili. Finálovú sériu začínali Trenčania v Plzni. Hráči Škody im boli zdatným, korektným súperom, preto nech nám odpustia túto našu nadsázku, keď sa hralo i upratovalo. Keď sa splní sen? No ja si myslím, že skvelé a predovšetkým je to zasluha predovšetkých chlapcov. A vaša nie? Zostávate v podstate? Realizačného týmu, funkcionárov, ktorí tieto podmienky vytvárali. A si myslím, že sa zúročila trojročná systematická práca, ktorá nakoniec priniesla ovocie. Som rád, že to chlapci ešte raz dosiahli. A proste treba poďakovať všetkým i fanúškom, i našim priaznícom, ktorí nám držali palce. A musím poďakovať aj tým, ktorí nám neprijali, pretože to bolo sprúhou. Aj takí boli? No určite, pretože to bolo sprúhou pre nás a pre chlapcov, aby sa snažili o to, že to dokážu. A som rád, že si myslím, majster je v pravých rukách. Ako to teraz vnímate? Ste slávni, získali ste titul? No slávni, makalo sa preto celú sezónu a hlavne tento záver. A to, že som patril jedným z najlepších, to nezáležalo iba na mne, ale keď začnem počnúť brankárom Jadlovským, Milošom Holáňom a taktiež Robertom Švehlom v obrane. A samozrejme tá naša lajna, myslím si, že sa zapíše do histórie. No a mená vlastne Palfi, Petrovický a Janoš, že si niekto niekedy za mal zapamätá. Pocity sú perfektné, ale ten zápas bol veľmi ťažký a podľa mňa tie prvé dve tretiny sme sa trošku trápili a prišlo to až ten koniec, keď Žigo dal na tých 4-3 a sme sa dostali do tej hernej pohody a my sme to pekne uhrali do toho konca. A to mám z včerajšieho zápasu, keď mi Ruprek som, tak nechtiac som mi hokejkou cez celú tvár prešiel. Obrovská radosť, tak koniec, chvala Bohu, že všetkého koniec, tých nervov, bolo to radosť. To je tá najväčší odmena, co vlastne môže v lize človek dosáhnout. Som hrozně rád, že som sa rozhodl po půlce sezóne zůstat tady a získat ten titul. Nevrátili ste sa do Vítkovic, ale dohrali ste v Trenčine, áno? V Trenčine, áno. A je to krásny pocit, nedá sa to popsať. A
tak ja som tu minulý rok nebyl, ja som byl pryč, ako na hranici, ale dva roky dozadu som hral proti Pardubicím, proti Spartě. A říkám, 13 let som čekal na tady ten pohár, co teď držím v ruce, no. Som rád, že ho konečne mám, no. No s ním, ale sa mi, lebo ja som, všetci sme si verili, že to konečne vyjde. Tak mám obrovskú radosť z toho, že nám to vyšlo, ten titul. Sme prakticky od začiatku sezóny si to každý prial. Na prvom rade vyhrať tú našu skupinu, to sa nám podarilo. A v druhom rade, keď sme postúpili už aj cez ten Litvínov, ten najprv cez Kladno, potom Litvínov, tak už sme začali veriť aj v ten titul. A ešte na to, že sme vyhrali jeden zápas v Plzni, tak to už každý bol v tom, že doma to musíme prelomiť. Tak nakoniec nám to vyšlo a každý má obrovskú radosť. Myslím, že to je pekný pocit mať zlatú medailu a byť majster lígy. No. To bol Petrovický. Ste dobrá partia, Trenčianska Dukla? No áno, myslím, že sme ako jedna z najlepších ako takto partii, čo tu vlastne ešte bola v tejto Dukle. Zohrá. Sme to aj vyhrali. Pred finálovou sériou ste verili, že dáte toľko gólov? No tak, pred finálovou sériou som neveril, no tak ale došlo to a si myslím, že k tomu pomohli všetci hráči z mojej peťky aj z celého manšaftu, tak to vyšlo a sme radi, no. Akú rolu v tejto finálovej sérii zohrala dobrá vaša partia v Trenčianskej Dukle a prípadne aj obecenstvo? No tak si myslím, že obecenstvo bolo veľmi dobré a hralo veľkú úlohu, hlavne psychiky, ktorá nám veľmi aj pomohla. Žigmund, vy ste teraz hrdinom nielen v Trenčine, na Považí, ale aj na širokom okolí. Ako to zvládnete, ako to vnímate? No, nevnímam to moc, ale snažím sa to nejak vnímať, trošku. Četíre! Čistio! Šmrá!